Tak a je to tu. Ja ťa oficiálne vítam na mojom úplne prvom Real Talku, na mojom novom YouTube channeli. Pred 3 rokmi som ani nesnívala o tom, že ja budem tvorcom nejakého obsahu na sociálnych médiách a dnes sú to už 3 roky, čo aktívne tvorím obsah na mojej Instagram. Pevne verím, že hodnotný. Pokiaľ chceš vedieť viac o mojej ceste alebo čomu sa venujem, určite mi bež dať follow a takisto ti veľmi pekne vopred ďakujem za celú tú podporu, za všetky lajky a za všetky komentáre, za všetko, čo príde smerom od teba, pretože pevne verím, že pokiaľ by sme si naozaj vymieniali tie naše vedomosti a tie naše skúsenosti, o to by sme mohli kvalitnejšie žiť. A práve aj na YouTube channeli sa teda prichádzam s vami podeliť o moje skúsenosti, o moje vedomosti a budem sa tu venovať toľkokrát spomínanej a omielanej téme network marketing. Na úplne začiatku mi dovol povedať pár slov o sebe, pokiaľ si človek, ktorý ma ešte nepozná. Čiže som intelekt tréner, som networker, v prvom rade človek, ktorý miluje život a ktorý sa nebal výjsť z davu a reálne si začať plniť svoje sny. Môj život v minulosti vyzeral ako taký kolotoč. Raz som bola hore, raz som bola dole, ale žila som naozaj s obmedzujúcimi presvedčeniami. A zrazu prišlo obdobie, kedy viem, čo je môjim cieľom a už som na ceste za tým, aby som ho začala žiť. Už si ho pomaličky plním. Áno, aj to všetko je možné. Stačí ti úplne len naozaj mať veľký cieľ, stačí ti naozaj začať pracovať s tvojou myslou, pretože rozdiel medzi úspešnými a neúspešnými nie je ten, že oni by nemali ťažké dni, že by nemali nejaké povinnosti. Je to len v tom, že oni vedia pracovať so svojím nastavením mysle. Za posledné 3 roky som investovala najviac peniazy do môjho vzdelávania. Učila som sa naozaj od veľmi úspešných a veľmi, veľmi bohatých ľudí. A od nich som pochopila aj na vlastnej skúsenosti, pretože pochopila som, že dokážeš rásť nie vtedy, keď tie vedomosti máš niekde zapísané v diári, ale pokiaľ tie vedomosti naozaj hodíš do praxe, že tá zóna rastu sa nachádza stále len mimo našej komfortnej zóny. A ja tak stále rada porovnávam network marketing, práve network marketing, aj k osobnostnému rozvoju, pretože ja na vlastnej koži žijem to, že kvôli tomu network marketingu každodenne vystupujem z tej mojej komfortnej zóny a tým pádom získavam nové vedomosti, skúsenosti, ktoré môžem použiť nielen v network marketingu, ale v podstate v každej oblasti môjho života. Obmedzila som sa možno v nakupovaní, v online shoppingu, nemala som možno každý mesiac, každý týždeň nejaký nový balíček, ktorý na mňa čakal a reálne poviem, že toto bola najlepšia investícia do mojej budúcnosti. A my ľudia máme naozaj veľmi zvláštnu vlastnosť a to držať sa toho nášho nejakého bezpečia. Veľmi radi fungujeme na autopilota, ráno vstaneme, umyjeme si zuby, vycikáme sa, ideme do práce, potom si trošku oddychneme na gauči, potom sa najeme, potom upreceme, potom ideme spať, niečo vyriešime a každý deň proste ten istý deň. Ale teraz sa reálne zamyslí, kde je proste ten priestor, kde rastieš. No a tí naši krásni, úspešní, bohatí ľudia mi povedali takú jednu vec, ktorá ma naozaj zasiahla, ktorá mi dáva naozaj veľký zmysel. Pretože v mojej minulosti som si myslela, že ty nemôžeš sa do niečoho pustiť alebo v niečom uspieť, pokiaľ naozaj nie si už v tej danej oblasti úplne obrovitánsky profesionál. Ale pozrime sa na to takto. Pokiaľ nevieš, čo robíš, pokiaľ nezískavaš každodenné skúsenosti, tak v živote profesionálne budeš. Čiže profesionálom sa stávaš popri tej ceste, pokiaľ sa zaujímaš o danú vec. A ja som sa snažila byť taká proste profesionálna. Ale profesionálom sa stávaš naozaj možno nie za nejakých 8 rokov naozaj veľkej práce. Ja som bola človek, ktorý keď som si myslela, že teraz možno na videu nebudem hovoriť profesionálne, no tak proste ísť na obraz nemôžem. A dneska viem, že prečo, viete, nikto z nás nie je dokonalý a nechcem viac brániť tomu svojmu potenciálu. Len preto, pretože nechám nejakému strachu, aby ma proste brzdila na mojej ceste. Ale začni s tým, čo máš. Začni tam, kde teraz práve si. A už teraz sa dostaneme k tej téme network marketing.
pyramída funguje, nefunguje, niekto zbohatne, niekto o peniaze príde, do akej spoločnosti sa pridať, je to niečo naozaj, čo funguje, je to, čo tam všetko k tomu treba. Prosím pekne, ja pred 3 rokmi, keď samozrejme už boli dosť známe firmy ako Avon, Oriflame, Herbalife a Forever a podobné veci, som bola úplne hejterom network marketingu, úplne totálnym hejterom. Myslela som si naozaj, že to je pobehovanie a klopkanie od dverí k dverám a nútenie nejakých produktov, o ktoré reálne ľudia ani nemajú záujem. Samozrejme s tým, že dostanem možno nejakých pár centov za každý jeden predaný produkt a s tým by som asi na trh s vlastnou kožou nešla. Ale potom ja som sa dostala k produktom, ktorí mi reálne pomohli proste vyriešiť niečo, čo ma trápilo naozaj veľmi veľa rokov. Jednalo sa teda o suplementáciu a proste ten produkt si ma tak získal, že som sa začala o tú firmu veľmi zaujímať. OK, pochopila som, že tam sa dá robiť teda aj nejaký network marketing a samozrejme ja som chcela len kvôli vlastnému používaniu, pretože som teda zistila, že k akému zázračnému produktu som sa dostala, samozrejme chcela som mať nejaké tie zvýhodnenia, aby som si to mohla objednávať za proste treba polovičnú cenu, hej, čiže začala som sa o ten network marketing zaujímať s tým, že to nebudem proste šíriť ďalej, ale proste dostanem tú zľavu, ktorá je pre každého jedného z nás, myslím si, že veľmi príťažlivá. Keď som sa potom začala zamýšľať nad tým, že teda už nechcem byť viac zamestnancom, že už nechcem žiť proste s tým pocitom, že budem pracovať na cieľoch niekoho iného, tak som rozmýšľala, akým smerom sa chcem pustiť, pretože ja už som 2 prevádzky mala, 2-krát to bola oblasť gastronomie a naozaj môžem povedať, že tam stále potrebujeme dosť veľa tých financií a v prvom rade celý náš čas, celú našu pozornosť, pretože dobre vieme, že kde smeruje tá naša pozornosť a energia, tak to rastie. A ja v každom prípade chcem vytvoriť proste minimálne takú tú časovú slobodu, že bude mať ten reálny čas, každý deň si nájsť čas na fyzické zdravie, čiže na nejaký ten šport, na nejaké to mentálne zdravie, na moju rodinu, na moju domácnosť. Som si tak teraz uvedomila, aký poklad, ako ten produkt držím v ruke a že mám tu možnosť vlastne už hotový produkt, hej, ja keby som vytvorila nejaký takýto produkt, hej, tieto produkty vo firme, v ktorej som pôsobila ako úplne v mojom prvom network marketingu, bol biológ, hej, čiže naozaj človek, ktorý mal za sebou výskumy, je to úplne veľmi známy človek a to ma fascinovalo na tom, že jeho produkt v podstate môžem ja ďalej predávať ako svoj vlastný produkt. A že akú ten produkt má vlastne hodnotu, hej, že ja vlastne ponúknem riešenie ľuďom, ktorí hľadajú riešenie na ich konkrétny problém. A v tom momente som dostala veľký chtíč o tomto zázraku povedať celému svetu. Naozaj nehnala ma asi tá finančná sféra, že koľko tam môžem zarábať, alebo akou rýchlosťou, pretože firmy sľubujú, že zbohatneme bez našej nejakej akcie, ale to tak vôbec nie je. Pretože podľa mňa, pokiaľ sa púšťame do nejakého podnikania, tak v prvom rade musíme vedieť, že čo ponúkame, aký produkt, akú službu, musíme vedieť, poznať jeho kvalitu, musíme proste naozaj sa tomu venovať každodenne zlepšovať sám seba, čiže sa aj stáva takou tou najlepšou verziou samého seba a to je naozaj proces. A samozrejme s tým procesom prichádza potom aj nejaký ten úspech, čiže prichádzajú výsledky, pretože ako spomínam už druhýkrát, kam smeruje naša pozornosť a energia, to rastie. OK, čiže dostávame sa k tomu, že veľmi veľa ľudí hovorí, že network marketing je nejaká pyramída. Ja som začala network marketing pred 3 rokmi. Môžem povedať, že v prvej firme sa mi nepodarilo extrémne zbohatnúť, ale na network marketing sa v prvom rade treba pozerať na to, že nezískavate hodnotu len čo sa týka financií. Samozrejme, mala som už aj pekné peniaze, ktoré mi prišli mesačne, ale v prvom rade som pochopila, čo mi tie 3 roky dali, pretože ja som sa o ten network marketing začala naozaj dopodrobna zaujímať. Začala som čítať knihy, čo sa týka toho, začala učiť od tých ľudí, ktorí sa naozaj stali veľmi, veľmi úspešnými práve na základe network marketingu a získala som za tie 3 roky strašne nové dobré vlastnosti, ktoré viem využiť už v každej oblasti môjho života. Získala som nové kontakty, nové krásne vzťahy, ktoré proste môžem povedať, že mám novú najlepšiu kamarátku, ktorou naozaj rastieme spoločne.
A to sú proste veci, ktoré si za peniaze nekúpite. Proste, aj keď sa mi v tej prvej firme nepodarilo, aj viem prečo, proste nejakým spôsobom vytvoriť si tú finančnú slobodu, že je veľmi, veľmi dôležité, s akou firmou máte dočinenia. Ste ju naozaj dobre poznali, aby ste vedeli, aký je tam kompenzačný plán, čo ponúkate, akú kvalitu ponúkate, kto je vaša cieľová skupina. Je to dôveryhodná firma, aké má výsledky, aké majú tí zákazníci výsledky s tým konečným produktom, na akom princípe, na akom systéme firma funguje. Proste je toho naozaj od vidím do nevidím, ale podľa mňa, keď chceme naozaj budovať nejaké podnikanie, tak v prvom rade by sme si mali pozrieť na nejakých takých 5, myslím si, že 5 minimálne vlastností, a to je, či produkt alebo služba je naozaj kvalitná, či naozaj po tom produkte alebo službe je vôbec dopyt, či tá firma, či tá spoločnosť, do ktorej idem, je stabilná, či má nejakú takú históriu, lebo väčšinou začnú nejaké firmy a možno aj do roku alebo do 2 rokov proste zmiznú úplne z trhu, hej. Čiže treba si to určite naštudovať a v každom prípade, či je to produkt alebo služba, dostupná pre každého, pretože v network marketingu, odporúčacom marketingu ide v prvom rade o to, aby sme si budovali nejakú sieť. Pokiaľ máme extrémne drahý produkt, tak samozrejme tá naša cieľová skupina sa bude týkať len bohatých ľudí. Čiže moja druhá firma, v ktorej pôsobím momentálne a v ktorej mi príde úplne všetko také jednoduché, je všetko týchto 5 bodov splnené, ale zatiaľ vám ešte neprezradím, teda tým, ktorým neviete, o akú firmu ide, to sa dozviete v ďalšom videu, ale poďme sa vrátiť k téme network marketing. Network marketing je obyčajná pyramída, šnébal systém, snehová gula, to len sú obyčajné a podobne. OK, tak myslím si, že každé jedno zamestnanie je istá pyramída, pretože v každej organizácii je nejaký riaditeľ, nejaký manažér, nejaká recepčná, nejaká upratovačka a tá upratovačka asi nikdy nedosiahne tú pozíciu toho riaditeľa. Na tom sa určite všetci shodneme. A tu to funguje proste takto, že koľko odrobíš, toľko zarobíš. Čiže pokiaľ začnem aj ja ako prvá, čiže som na začiatku tej pyramídy, tak stále môže by prísť človek, ktorý je viac cieľavedomý, ktorý proste viac sa zaujíma o to, čo naozaj robí a môže sa dostať aj úplne na samý vrchol. A ja sama som sa stretla s tým, že mi každý deň vypisovali rôzni ľudia, ktorých som ani nepoznala. A sama som zastancom toho, že network marketing sa dá buď robiť správne, alebo naozaj nesprávne. Pre mňa tým správnym spôsobom nie je bombardovanie ľudí, robenie tlaku na ľudí. Proste network marketing je normálne podnikanie, ktoré sa dá robiť aj elegantne. Poviem ti to úplne na krátkom príklade. Predstav si, že si našiel firmu, v ktorej vidíš jej funkčnosť, pretože sa ti podarilo rýchlo rásť, kde vidíš, že je naozaj kvalitný produkt, po ktorom je dopyt, ktorý je naozaj cenovo dostupný a nemusíš tam mať žiadne veľké vstupné náklady, nemusíš proste na to šetriť, nemusíš platiť mesačne nejaké členstvo len za to, že si v nejakej spoločnosti a nájdeš si 5 tvojich kamarátok, s ktorými ste v dobrej energii, s ktorými proste máte chuť niečo tvoriť a spoločne rásť. Nepotrebuješ vypisovať 100 ľuďom, stačí ti napísať naozaj tvojim 5 kamarátkam, ktoré majú veľmi podobné ciele ako ty do budúcna, pretože môj cieľ je činnostiam, ktorým sa venovať chcem a samozrejme stále sa stávať na tejto ceste najlepšou verziou samej seba, zarábať čím ďalej tým viac peniazí, byť každým dňom ešte tou lepšou verziou samej seba, každý deň dosahovať ešte lepšie výsledky, upevňovať si ešte viac vzťahy. No a s týmito mojimi 5 kamarátkami budeme tvoriť tým. A ja som stále zastancom toho, keď si naozaj spojíme naše silné stránky, tak dokážeme spoločne veľké veci. V našej spoločnosti behom 3 rokov vznikol jeden taký tím, z ktorých sa 4 ľudia stali dolaroví milionári. Z network marketingu sa točia naozaj nie milióny, ale miliardy a keď sa pozrieme na nejaké, ja neviem, úplne značkové luxusné veci, tak samozrejme na to, aby sa to stalo tak veľmi
slávnym stále zaplatia extrémne veľké peniaze nejakej známej celebrite, aby odpropagovala ich produkt. A samozrejme tá celebrita to za tie peniaze veľmi rada urobí a my ľudia potom máme taký dojem, že chceme byť ako tie celebrity, tak si to určite bežíme kúpiť, aj keď sa nepozeráme za to, že v podstate neviem koľko percent platíme hlavne za tú značku a nie v podstate za kvalitu toho produktu. No a v network marketingu to vlastne funguje takto, že odporúčací marketing v podstate ty odporúčaš celý život, len za to nedostávaš zaplatené ako v network marketingu. Kde si sa dala ostrihať a v tom kaderníctve, OK, idem tam, kde si bola lyžovať, kde si bola na dovolenke, OK, idem tam, hej, chápeme sa, ale tu za to dostávate zaplatené, pretože práve tieto firmy, tieto spoločnosti neplatia za extrémne veľké propagačné reklamy hviezdam, celebritám, ale tieto peniaze sú rozdelené práve pre nás, ľudí, ktorí reálne majú tú skúsenosť s tým vlastným produktom, stoja si za tým produktom a odporúčajú ho ďalej. No a teraz sa na to pozrime. Pokiaľ to človek robí správne, tak v podstate rastiem ja, rastie môj tím, je spokojný zákazník, takže reálne mi napíš do network marketing nemá fungovať, alebo má mať také zlé meno, aké mu dnešná spoločnosť dala. Pretože pokiaľ to robí človek takto, že ide za tým len za vidinou nejakých miliónov peňazí, ktoré získa hneď na ďalší deň po tom, čo sa do danej firmy registruje, bez ohľadu na to, aby sa o tú firmu zaujímal, aby vedel vôbec, že či chce byť v tejto firme, a tým pádom reálne škodia menu tak krásnemu povolaniu, pretože ja naozaj vidím, ako dokážeme spoločne rásť. Ja som vravela, že som našla jednu veľmi moju známu, dobrú známu, s ktorou môžeme povedať, že sme úplne úžasné priateľky, máme krásny vzťah, vzájomne rastieme a ona nebola, že so mnou, podo mnou v nejakej pyramide. Ona bola v tej istej firme, ale úplne v inej štruktúre, čiže v podstate sme si boli konkurenciou, lenže sama. Každá minca má dve strany. Vieš, network marketing, reálne keď zoberieš ako svoje vlastné podnikanie, tak také aj to podnikanie bude. Keď chceš, aby bolo robené dobre, elegantne, naozaj s dobrým srdcom a nie niečo, čo máš naučené, niečo CTRL, nerobíš to na vlastnej skúsenosti, hovoríš o veciach, ktoré si ty sám nedosiahol. A ver, že ja som za tie prvé 3 roky urobila takisto veľa chýb. A človek sa z tých chýb poučí, teda pokiaľ chce. A ja som sa naozaj poučila a tentokrát som pochopila o to viac, ako sa network marketing robí správne. No a keďže tvorím viacero kontentov, pretože sa naozaj venujem tomu prepojeniu tela a mysle, tak som sa rozhodla špeciálne YouTube channel vytvoriť čisto na content, čo sa týka network marketingu, kde budem rozprávať vlastné skúsenosti o tejto téme. V akej spoločnosti som, ako to celé funguje, ukážem celý systém. Ukážem vám, aké chyby nerobiť, ktoré vám proste nič neprinesú, ale samozrejme aj možnosti, ktoré máte, pretože network marketing je oblasť, ktorej sa naozaj môže venovať úplne každý. Či mamička na materskej, či človek, ktorý má už svoje vlastné podnikanie, či človek, ktorý je zamestnaný, či chlap, či žena. Každý jeden, pretože reálne tam nemusíme tráviť tých 8 hodín našho času. Samozrejme je veľmi potrebné zaujímať sa o to a vzdelávať v tej danej oblasti, robiť nejakú akciu, ale vieme si to krásne urobiť práve vtedy, keď nám to vyhovuje. Hej, nie sme nejakým spôsobom obmedzení. Odkedy, dokedy. A potom sa častokrát stretávam aj s tým, že ľudia hovoria, že ale ja na to nie som, pretože ja nie som tak dobrý v tom ako ty, ale pozor, všetko, že budem končiť. Myslím si, že to úplne stačí pre ten úplne prvý diel, ale chcem vlastne povedať to, že všetko je to naozaj cesta, ale cesta, na ktorú sa oplatí vydať, pretože hovorím, že získavate tu hodnoty, ktoré môžete využívať každej jednej oblasti svojho života. Že ak cítiš, že si sa niekde v živote zasekol, tak ver tomu, že aj network marketing, pokiaľ ho budeš robiť správne a pokiaľ naozaj budeš mať dobrého coacha, čiže dobrého naozaj uplina, tak ti dokáže reálne zlepšiť ten život, pretože si dokážeš vytvoriť ten príjem, dokážeš neustále
vystupovať z tej svojej komfortnej zóny, aj keď to nebude na začiatku veľmi nejakým spôsobom tebe prirodzené, ale keď pochopíš po tom čase, aké obrovitánske výsledky si urobila na sebe, tak si za to budeš neskutočne vďačná a tie peniaze, to všetko okolo toho, čo príde, bude len bonusom. Pokiaľ chceš vedieť o tejto téme viac, pokiaľ chceš vedieť o firme, pre ktorú som sa rozhodla teraz, kde mi už prvý mesiac generovala reálne čistý zárobok. Vytvorila som si svoj vlastný obchod, kde si všetko môžem nakupovať sama od seba, mám úplne krásne ceny, a kde vlastne generujem už výsledky, kde mám spokojný tím. Tak určite nezabudni dať subscribe a sleduj ma aj pri mojich ďalších videách. Budem sa určite na teba tešiť a pevne verím, že mi nezabudneš zanechať nejaký komentár, možno dať nejakú otázku, ktorá ťa reálne zaujíma. Teším sa na teba na budúce, veľa úspechov a všetko dobré.